My, matky a ženy 40 hodín, ktoré sa modlíme za povolania, sme veľmi vďačné za nespočetné milosti a dobrodenia, ktoré my sami a naše rodiny dostávame z toho, že sme povolané k tomuto poslaniu orodovania a duchovného materstva. Predovšetkým z celého srdca ďakujeme trojedinému Bohu. Ale nie len to. Tento rok sa tiež chceme opäť vrátiť do Lumon Ferato v Taliansku, aby sme svojou prítomnosťou a modlitbou poďakovali tým, ktorí boli Božími nástrojmi a zdrojom inšpirácie pre toto spojenie modlitieb za povolania. Chceme sa odvďačiť tým ženám, ktoré nás predišli a ktoré na nás hľadia z neba, ktoré s jednoduchou a láskyplnou vernosťou Božiemu povolaniu videli, ako sa mocná Božia ruka štedro prejavuje v povolaniach a plodoch svetosti. Chceme sa vrátiť do Lumon Ferato aj preto, aby sme sa navzájom pozbudzovali v Kristovej láske, aby sme rozdúchavali plameň, ktorý v nás horí, aby ďalej rástol a šíril sa. Preto vás čakáme od 16. do 18. mája na 3. púti 40 hodín. Ubytovaní budeme v Colle Don Bosco, rodisku tohto veľkého svetca, a odtiaľ navštívime Lumon Ferato. Čakajú nás chvíle modlitby, nočná adorácia, tradičná procesia na cintorín, chvíle oddychu a konferencie. Čakáme na vás.